Dobrý deň, priatelia a fanúšikovia Employer Branding Akadémie. Rád by som vám v stručnosti povedal, že čo získate, keď absolvujete takúto akadémiu. Vždy sa nás každý CEO alebo HRisti pýtajú, že kde by mohli nájsť nejaké pravidlá, postupy o tom, ako sa buduje firemná značka, čo je dôležité, kde by mohli nájsť rôzne case study z firiem a našli skutočne niekoho, ktorý to realizoval nielen teoreticky alebo povedzme na strane agentúry, ale aj z pohľadu korporácie. Je to šťastie v tom, že za tých 25 rokov, čo sa týmto živíme, či už to bol vlastne rebranding Orangeu a budovanie firemnej kultúry Orangeu, alebo založenie dôvery a vybudovanie celkovej identity dôvery, alebo vlastne rebranding v Poštovej banke, čo sú tie korporátne skúsenosti, vďaka ktorým vám budem rozumieť a vďaka ktorým vám viem povedať exaktne, ako to vyzerá na jednej strane. Na druhej strane za 14 rokov podnikania sme 44 krát realizovali employer branding alebo branding a máme obrovské skúsenosti, či už z výrobných firiem, z firiem, ktoré poskytujú služby o tom, ako sa budujú tie značky. To, čo sa dozviete, je 5 krokov, ktoré realizujeme vyše 14 rokov. Metodiku, akým spôsobom sa dá vybudovať tá značka, je nemenná, prináša nám vlastne naozaj úspech a klientom výsledky. Čo sa ešte dozviete, sú vlastne úskalia a tiež 4 až 5 základných problémov, na ktoré narazíte pri budovaní firemnej kultúry. To dôležité však je, že vám povieme aj, ako tie problémy riešiť, ako ich riešia iné firmy, či už sú vo výrobe, v obchode, v službách alebo v akomkoľvek inom segmente. Rovnako sa s vami podelím na tejto akadémii aj o case study, ktoré nám klienti umožnili zdieľať a dáta, ktoré nám klienti umožnili zdieľať. Takže bude to nabité, bude to praktické, čo najmenej teórie, čo najviac interakcie, aby ste sa mohli pýtať a aby to malo pre vás zmysel. Výsledkom by malo byť to, že lepšie dokážete pochopiť a sprocesovať vlastne budovanie firemnej kultúry u seba. Možno, že lepšie dokážete aj pomenovať problémy a hlavne nájsť riešenia tak, aby ste vybudovali silnú organizáciu, silnú značku, ktorá má šancu uspieť na zamestnaneckom trhu dnešných ťažkých noh. Budem rád, ak sa uvidíme. Ďakujem za dôveru.